Ahojte dámy a páni, dneska si zahráme Asphalt a skúsime si zahrať multiplayer. Neviem čo to bude, sú to nové mechaniky a uvidíme čo to je. Voda. Skúsime na tento Chevrolet, to je vlastne najnovšie auto. Neviem, že asi to budú len závody, akože... Oh. Tak toto... What? Keď neviem. Dobre, uvidíme čo to bude, lebo sám neviem akože čo to je a teraz som vlastne zistil, že niečo také tu je a proste moc som sa to nezaujímal a proste tak. No, dobre. Poďme. Tak, nitro. To je hlavné. Dobijeme si to. Nevadí, že nás... To je pohoda. Tak, dvakrát nitro, to je lepšie. Tak, poďme. Ja toto neviem, či dáme, lebo sme 6 do 7. Takže tak. Tak, dobre, ale tak to bolo dosť také... To bolo kruté. No dobre, tak sme to vrátili síce asi niekomu inému, ale tak to je jedno to. Vybili sme sa na niekom hnev. A poďme ďalej. Dobre, ešte tu by malo byť nitro niekde. Neviem, čo to bude, ale tak určite to bude. Tak, dobre, ideme na rampu. Jo, tohto. Dobre, poďme. Tak, dobre, máme to. Môžeme. Rampa. Ale no tak, tesne. Tak, nič. Tak toto som moc nedal, toto bolo dosť zlé. Aj tak čo už, pohoda. No, toto kredit, to som ani nemuseli závodiť. Dobre. Nejaký balíček sme asi dostali. Čo tam bude? Karty a karty. Dobre, ale však karty sú takože... Dobre. Tak poďme ešte raz rovno a proste... Tak. Vidíme, lebo máme dosť peňazí. Neviem, kde som to nazbieral, ale proste... My nemôžeme už tu nič Chevrolet. Počkaj, čo? My nemôžeme tu nič Chevrolet. Tak asi nie. A... What? Tak asi, no... Počkaj, čo je toto? Dobre. Poďme ďalej závody ísť. Lebo... Ako... Dobre. Dobre, teraz sme celkom sa na 7. miesto. My začíname byť stále posledný v tom. What? No nič teda, no nič. Tak, toto som nečakal, toto bolo dosť ako... Dobre, poďme ďalej, proste to... Ja neviem, čo... Dobre, tak. Drifty. No. Dobre, tak, poďme. Nie. Teraz sme asi poslední.
Jaj, tak toto. 73% a už tu ukončujem závod. Neviem, dneska som unavený už celkom. Sme prišli z výletu. Tak tu už natáčam. Takže tak no. No tak sme 6. No nič. Dobre. Zas balíček, tu si sme dostali. Nejaké peniaze, dobre. Máme sa pozrieť na niečo iné, lebo private roleplay now. Pozrieme toto. Čo to je? Sa bojím, že zase nejakí policajti naháňačka. Beriem. A ja si vyberiem toto. To je pekné auto. 360 top speed. Kámo. To čo je za mašinu? Počkaj. Tak, dobre. Tak dajme toto, toto je pekné auto. Dobre. Isto. Joj, no. Buenos Aires. No. Tak poď na to. No, konečne. Zazvať také tieto preteky. Dúfam, že nie. Jasné, no dobre. Tak počkaj. Dobre, ešte skočíme. Tak, že sme dali raz nitro, ale dobre. Dobre, dvakrát nitro. Dobre, dobijeme si nitro na rampe. No nice. No. Teraz sa už musíme sústrediť. Dobre. Tak nevadí, že rampu sme nedali, poď ďalej. Dobre. Tak. Ale no tak. Toto sa už prestáva páčiť. Musíme to zadriftovať. Tak, dobre. Tak, a teraz ich dožehneme. Nie! Ešte raz. Prečo nie proste? Tak. Tak dobre, teraz sa mi to už páči. Ale... Čo? No nič. Nie, polícia ide po mne. Neviem, či je najlepší nápad. What? Tak multiplayer. 12,500 kreditov. Však to bude zo mňa boháč. Čo? Nehovorte, že som... Ja to... Počkaj. Tam 124 000 mám. To je aké dobré. No tak, ja neviem. Keby som si ešte išiel zahrať klasiku, či čo, poďme toto ešte preskúmať. Je napríklad toto. Toto už metený, že
To je, ja neviem. Toľko vecí tu je, že to je hrozné. Dobre. Poďme ešte klasiku. Poďme si zahrať ešte klasiku. To bude asi toto. Dobre, povedzme, že toto. Dobre, tak. Poďme na to. Dobre. Zaujímavé. To tu je, ale... Ale dobre, poďme na to. Zapra intro. Dobre. Zapra intro. To musí byť. Komu pieskla, ja nevidím pieskla, duška sa mi len zdala. Píšo. Rampa podľa mňa je lepšia než klasické nitro, alebo to je také isté a ja správam blbosť. Dobre. Rampa? No nič. Poďme na to. Skúsme tento tunel. Joj. No dobre. Nie. Dobre, pohode. Dobre, tak, poďme. Dobre. Toto ak vyhráme, tak to bude super. Let's go. Dobre, tak. Jaj. No. Ja sa chcem pozrieť na tie tuningy, čo mi stále padajú tie súčiastky, akoby ja neviem čo s tým. Že by, ja neviem, chcem, povedzme, že tu. Jaj, počkať, tu sú tie... Teraz som to pochopil, že to sú questy. To hádam, nie sú questy, kámo. Alebo tako... Klikám! Tak. Dobre. A podľa... Počkaj. Ja neviem, ako toto je. No dobre, to je jedno. Potom to pôjdem pozrieť v ďalšom videu. Teraz sa sústredíme na nič, proste len tak. Aj keď vlastne nie. Poďme to pozrieť. Takže. Poďme toto. Right. McLaren GT. Konečne tu... No nice, milujem. Trať normálne, nie že ja živem po meste. Tak neviem. Nice. Uvidíme koľkátý skončíme, lebo neviem. Ale však dobre. Hop. Dobre. Rampa. Ale no tak. Dvakrát nitro. Jaj. Dobre. Nitro si pustíme. Rampa. Dobre. Takto. Ale tak ja sa takto vybúram proste, lebo neviem zatočiť. To je proste... No však hovorím, neviem zatočiť.
To už vypadá lepšie. Dobre. Ty. Teží. Tak, dobre. No tak. No nič. Tak moc ako dobre sme neskončili na 5. mieste. To nie je úplne najlepšie. Ale tak čo už. Dobre, tak. Dobre. Tak ďakujem za sledovanie tohto videa a kebyže chcete ďalšie video z asfaltu, tak píšte do komentárov. Dajte prosím like a odber. Čaute.